Každé dva roky sa v duchu novovzniknutej tradície jeden z oktobrových víkendov nesie v Holíči v znamení výlovu zámockého rybníka. Členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu túto spoločenskú udalosť pripravili tohto roku v sobotu 10. októbra. Toto sme si dohodli v spolupráci s mestom, keď sme oslovili mesto, aby nám dali vlastne do prenájmu, alebo aby sme sa starali o tento rybník, tak sme sa dohodli s mestom, že každý druhý rok budeme robiť slavnostný výlov rybníka pre obyvateľov mesta Holíč a širokú obec. Avšak tento rok, viete, že z dôvodu opravy zámockých tých valov sme upustili od tohto len kvôli bezpečnosti ľuďom, takže žiadne stánky ani nič. Spravili sme to len takto naholo. Čistý výlov. Aj napriek absencii sprievodného programu si vyvrcholenie rybárskej sezóny nenechali ujsť desiatky návštevníkov. Neodradilo ich ani sichravé a veterné počasie. Z brehu rybníka mohli sledovať divácky atraktívny výlov, ktorý ponúkol zaujímavú prehliadku práce členov Petrovho cechu i nevšedné zážitky. Vytáhni ho. Natáhnite si si čas ja. Natáhni. Čo sa týka výsledku samotného výlovu, holíčski rybári môžu byť tohto roku spokojní. Vody zámockého rybníka vydali spolu takmer 6 tón rýb rôznych druhov. Opäť sa nám podaril pekný výsledok. Hospodár rybárskeho alebo rybníčku zámockého sa posnažil. Myslím, že aj ľudia z Holíča prispeli k tomu, že nakrmli tie naše rybičky. Čiže keby som to zosumarizoval, takže dneska sme vylovili 3200 kg kapra, 2000 kg karasa, 180 kg amúra, 25 šťúk, asi okolo metra, mala jeden priemer, jedného sumca albína, to je rarita, a asi 12 zubáčov. Tieto ryby boli už vysadené do našich revírov, ktoré obospadruje naša organizácia, čiže na Kopčany, k Beli, do Adamova a tak ďalej. Zámocký rybník sa po vypustení nechá zazimovať. V jarných mesiacoch sa opäť napustí a zarybní násadou kapra. Chceli by sme niečo spraviť s tým blatom, lebo je tam veľký nános blata, ktorý vlastne dopláva z Chvojnice, lebo vlastne rybník je napúšťaný z Chvojnice. Či sa nám to podarí, chceli by sme osloviť spolupráci s mestom, nejaké finančné prostriedky na to uvoľniť. Bude to ťažké, ale musíme sa posnažiť. Teraz nás čaká ešte za 2 týždne dorybnenie. Dá sa povedať, že zo skaly sa budeme brať rybu. Ešte dorybníme tie naše revíry, takže vlastne to už je taká posledná akcia. A potom už bude vlastne zimné obdobie, kedy už sa budeme pripravovať na druhý alebo respektíve budúci rok, kde budeme vydávať povolenky a tak ďalej. Vlastne to je strašne veľa vecí, ktoré vlastne obnáša vlastne náš rybársky spolok. Vyvrcholenie rybárskej sezóny v jej doterajšej podobe s programom pre návštevníkov bude mať svoje ďalšie pokračovanie. Slávnostný výlov spojený so zábavou i predajom rybacích špecialít budú môcť Holíčania prežívať s miestnymi členmi rybárskeho zväzu takto opäť o 2 roky.